My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, a Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Parmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň opäť v štúdiu Podcast 24. Moje meno je Rastislav Stríško, som redaktor hlavného spravodajstva televízie JOJ. No a dnešným môjim hosťom je Peter Šamko, sudca Krajského súdu v Bratislave. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Taktiež aj člen Súdnej rady Slovenskej republiky. Správne? Áno. A tá téma, o ktorej sa dnes budeme rozprávať, tak to je téma, ktorá sa týka priamo sudcov. Ako sudcovia rozhodujú, čo všetko môžu napísať do svojich súdnych rozhodnutí. Ale podstatná vec je, odkiaľ čerpajú zdroje svojich vedomostí, ktoré sa netýkajú trestného poriadku, trestného zákona alebo zákonu Slovenskej republiky, ale sú to informácie, ktoré napríklad taký sudca musí získať zo štúdia odbornej literatúry, a rôznych napríklad aj náboženských materiálov, keďže sa často týka také rozhodnutie aj osôb, ktoré majú iné vierovyznanie, aké napríklad kresťanské, ktoré je najrozšírenejšie na Slovensku. Takže ešte raz dobrý deň. Dobrý deň. Začnem prvou takou základnou otázkou. Ako relevantný zdroj internet je konkrétne pre vás? No, tak tá téma je taká neprebádaná aj u nás medzi sudcami, čo dávať alebo čo by mohli byť zdroje pre právnu argumentáciu v tých súdnych rozhodnutiach, a keď už používate aké zdroje, ako by ste ich mali citovať a uvádzať, aby to rozhodnutie bolo preskúmateľné. Sú oficiálne zbierky, teraz na internete máte, napríklad vychádzate často z súdnych rozhodnutí, z judikatúry a tak ďalej, tá je už na internete, na oficiálnych stránkach, máte aj zverejňované rozhodnutia, takže tie zdroje sú také oficiálne, tieto zdroje, ktoré máte a ktoré používate. No ale potom samozrejme niekedy sa vyskytnú tie situácie, že použijete z toho internetu aj niečo iné, nejaký článok alebo nejaký štatistický údaj alebo niečo, čo je relevantné pre to vaše rozhodnutie. A potom je teda otázka, ako by ste, a či by ste mali preverovať tie zdroje, alebo ak už ich uvediete, ako by ste ich mali citovať v tom rozhodnutí, aby napríklad obvinený prokurátor alebo nadriadený súd si ich mohol preveriť, že z čoho ste vlastne vychádzali, či ste si to nevymysleli alebo neprispôsobili, či ste to citovali naozaj presne alebo nie. Takže toto je také, hovorím, to trestný poriadok nehovorí, čo by malo byť zdrojom pri právnej argumentácii. Vy samozrejme idete často do komentárov, to je najbližšie komentáre, tie dôvodové správy, rozhodnutia slovenské, české, cudzokrajné, ktoré používate, ale potom často aj ten internet. Táto téma vlastne mi napadla v podstate z prípadu, ktorý sledujeme v televízii JOJ od samého začiatku, od februára tohto roka. Je to prípad, keď Slovensko repatriovalo zo záteckých táborov v Sýrii späť na Slovensko Slovenku a jej dve deti, a je obvinená zo závažných zločinov aj zo zločinov súvisiacich s terorizmom. No a ja mám v rukách, a stále hovorím, nechcem, aby ste boli konkrétni, nechcem, aby ste hodnotili vy konanie vášho kolegu, ale vychádzam z toho, že tá téma mi napadla práve preto, lebo v jednom z toho rozhodnutia sudca píše, že ak táto osoba je teda moslimského vyznania a dôvodí to, že prečo musela odísť na územie islamského štátu, tak práve tým, že sa riadila v manželstve právom, islamským právom šaria, no tak sudca jej tejto argumentácii neverí a odkazuje ju, že sa mala riadiť nejakými zákonmi, ktoré by mohli upresniť jej presvedčenie náboženské inak, ako ho vnímala, nemusela odísť za manželom do krajiny, ktorá bola v tom čase označená za islamský štát. No a sudca tam napísal, že informácie a vedomosti, ktoré si on naštudoval ohľadom šarie, islamského práva a Koránu, tak tie
tie získal z otvorených zdrojov, konkrétne z internetu, a to je bodka. A tam už sa ďalej nevieme dočítať, čo konkrétne má na mysli. Takže dá sa pripustiť a akceptovať argumentácia sudcu, napríklad pri vysvetľovaní náboženských motívov a náboženských práv otvorenými zdrojmi z internetu? Dá sa to akceptovať? No, tu treba ako dve roviny. Prvá je rovina tá, že vychádza sa z rozhodovania toho, že súd pozná právo. Áno? To znamená zákony, ich výklad a tak ďalej. Ale pokiaľ ide napríklad o náboženské otázky, tak tam to už neplatí. To znamená, sudca musí ísť do nejakých zdrojov, z ktorých by čerpal tú nejakú náboženskú otázku, ktorú potrebuje riešiť. A takže najskôr musí ísť do nejakého toho zdroju. Takže to je v poriadku, že on hľadá informácie, ten sudca, niekde inde, lebo samozrejme to v zákone nie je. Takže to je v poriadku. Druhá vec je, ako to v tom rozhodnutí uviesť, ako prišiel k tomu, to znamená, to rozhodnutie by malo byť preskúmateľné. To znamená, ak niečo našiel o tom, napríklad o tej šárii, alebo aj o nejakom inom, inej náboženskej nejakej otázke, ktorú potrebuje riešiť a dáva to do toho rozhodnutia, mal by ten sudca uviesť zdroj. To znamená, uviesť zdroj neznamená uviesť, že v zmysle podľa internetových zdrojov, alebo podľa odbornej literatúry, alebo podľa náboženských predpisov, to je všetko všeobecné, on by mal uviesť presne ten zdroj, ktorý uviedol. To znamená, ak vychádzal z nejakej knihy, mal by ju citovať. Kniha, tá vydanie, strana, neviem kde, odkiaľ to má. Ak išiel z internetu, niektorí sudcovia napríklad dávajú link na ten internet, alebo nejaký spôsob, ako to dohľadať, lebo to je podstatné, že v podstate, aby tá strana, ktoré tie rozhodnutia sa doručujú, v tomto prípade obvinení a prokurátor, aby vedeli preskúmať nielen to, čo tam píše ten obsah, ale aj to, že či ten zdroj je relevantný. Hej? Že či ten zdroj nie je zastaralý napríklad v niektorých otázkach, alebo že či neexistuje aj iný zdroj, aby mohli proste argumentovať a je relevantný aj z pohľadu nadriadeného súdu, keď bude tá sťažnosť, aby súd nadriadený to vedel vôbec preskúmať. Takže vy môžete používať iný zdroj, ale mali by ste uviesť tú citáciu toho, odkiaľ to máte, kto to v podstate povedal, odkiaľ čerpáte. To je v podstate niečo také, ako keď píšete nejakú prácu a citujete. Hej? Že uvádzate pod čiarou, v podstate tak pod čiarou také nič nie je v súdnych rozhodnutiach, tak by sa to malo, alebo aj uvádza v texte. Na záver alebo na úvod uvediete, že odkiaľ to máte. Áno, a v tomto texte som sa iba dozvedel, že internet a otvorené zdroje a nič ďalej. Takže keď som chcel si nejakým spôsobom pozrieť, čo si tento sudca naštudoval, alebo čo si teda na akých webových stránkach našiel, aby mohol vydať takéto citácie, alebo respektíve takúto pasáž do svojho rozhodnutia o väzobnom stíhaní, tak nič také som tam nenašiel a je to podstatné vedieť. Ak vy hovoríte, že mal by, ale napríklad v tomto prípade to nie je. A predpokladám, že aj v iných prípadoch by sa to dalo nájsť, že tam nebudú dané citácie, tak potom prečo to nerobíte? Prečo to sudcovia neurobia? No, v prvom rade nikto nás to neučí, ako by sme mali používať zdroje, alebo ak ich už používame, ako by sme ich mali citovať a tak ďalej. To znamená, každý si to v podstate robí sám tak, ako to cíti, že to stačí. Áno? Niekto stačí, že len poukáže nejako všeobecne a niekto tam dáva aj tie citácie, linky alebo knihy presne. Keď to používate veľa v tom rozhodnutí, tak to trošku aj zneprehľadňuje to rozhodnutie, že stále odkazujete na niečo a tak ďalej. Ale malo by to byť. Tuto, ako ste spomínali, ten prípad, ak je použité len internetový zdroj, tak by to vyzerať nemalo. To je, často sa používa aj napríklad, hovorím, podľa odbornej literatúry. Proste toho nehovorí nič. Vy by ste mali dať do zátvorky komentár ten a ten autori a tak ďalej. Alebo podľa ustálenej judikatúry. Také tiež nič neexistuje. Mali by ste dať do zátvorky rozhodnutie Najvyššieho súdu, spisová značka a tak ďalej. Češi napríklad o tom majú aj celé knihy. Akým spôsobom vlastne to používať, tie citácie, čo používa napríklad z tých rozhodnutí z odbornej literatúry alebo z toho internetu. Oni sa tomu venujú aj z tohto pohľadu, že teda ako by malo vyzerať to rozhodnutie, ako by sa tie zdroje mali citovať, aby boli preskúmateľné. Takže ak súdca používa nejaký zdroj, ktorý je mimoprávny, napríklad nejaký, myslím,
ten obsah je mimoprávny, náboženské veci a tak ďalej a z toho internetu mal byť citovať ten zdroj. No, ja hovorím, ja tiež, keď idem a citujem nejakú stránku, napríklad aj z hľadiska štatistiky, či má koľko zamestnancov, lebo je to relevantné pre nejaký prípad, tak v zátvorke uvediem buď celý link, alebo proste názov tej stránky webovej, kde by sa to dalo, kde sa to dá dohľadať a podobne. Vy ste to už naznačili, že aj študenti, keď píšu napríklad bakalárske práce alebo diplomové práce alebo seminárne práce, tak musia pri tom čerpaní svojich zdrojov alebo naštudovaní nejaké odborné literatúry uvádzať svoje zdroje, linky, citácie, aj formu, akým sa to všetko zdrojuje, aby sa potom následne dalo to dohľadať konkrétna tá pasáž a konkrétne tá veta, konkrétne ten citát, ktorý ten študent použil. Vy ste povedali, že vás to sudcov ako nikto neučí. To mi prípada trošku až minimálne zaujímavé, lebo vy teda môžete takýmto spôsobom písať rozhodnutia, ktoré sa dotýkajú, dajme tomu, človeka, ktorý je brány v tom okamihu do väzby, alebo aj do súdneho rozhodnutia, teda rozsudku, ktorému sa musí podriadiť. A ako v podstate potom na to nahliadajú aj tie sťažnostné súdy, keď dostanú taký materiál, ktorý nevedia preskúmať, ako ste povedali. Ako napríklad vy, keď ste odvoláci, vy ste sťažnostný súd, krajský súd, čiže druhého stupňa, tak ako vy na to nahliadáte a čo vám potom takéto rozhodnutie hovorí? No, my ako sťažnostný a odvolací súd sme obmedzení tým, že rozhodujeme o odvolaniach a o sťažnostiach, to znamená o tom, čo tam tí ľudia napadajú. Áno? Že teda, ak vám to nikto nenapadne v rozhodnutí a vy z toho rozhodnutia viete posúdiť správnosť, nesprávnosť, lebo vám napadá niečo iné, tak sa tomu bežne nevenujete, lebo ste obmedzení tým princípom, napríklad obvinený niečo napadá len trest. No tak už nejdete do tej viny, kde sa nezdrojovalo, ale používali sa nejaké zdroje, ktoré nie sú identifikované a tak ďalej. Ale ak to preskúmavate, niekto to napáda, lebo stáva sa, že advokáti napíšu, no uvádza tam podľa odbornej literatúry, ale neuvádza kde, aké, a my nevieme, či naozaj taká literatúra je, tak áno, vy to vytknete, alebo niečo také, ale sami ako odvolací súd si často vlastne pozeráme tie zdroje sami a buď to nahradíme, že povieme, áno, on to neuviedol, ten súd prvého stupňa, čo je chyba, vychádzal, alebo my vychádzame z tohto a z tohto a z tohto a my to zazdrojujeme. Takže ale ak by to bolo to rozhodnutie na nejaký hlavný argument a postavené len na tom, tak viem si predstaviť, že by to mohlo byť aj na zrušenie a vrátenie ako nepreskúmateľné to rozhodnutie, ak súdca odkazuje na niečo, čo nie je zazdrojované tak, že by sme si to vedeli vyhľadať. Ale hovorím, to je otázka aj, že to nikto neučí ani prokurátorov, ani advokátov a tí často odkazujú na nejaké zdroje, internet, odborná literatúra, judikatúra a nešpecifikujú ju. A spomínam si, to už bolo dávnejšie, taký prípad, že dokonca písali, napríklad špecifické je to s judikatúrou Európskeho súdu pre ľudské práva, kde my nemáme oficiálnu nejakú databázu rozhodnutí, chodíte do tých anglických verzií a ich je strašne veľa, tých rozhodnutí, kde teda nejakí advokáti písali o nejakom rozhodnutí, niekto proti, vymyslím si, Nemecku, a písali celá nám. My sme to hľadali pracne, či také existuje a žiadne také nebolo. No a nakoniec sme vlastne zistili, že ani neexistuje, že on sa pomýlil. Takže musíte si dávať aj na toto pozor v tej argumentácii, že často vlastne sa uvádzajú zdroje, ktoré ani nie sú relevantné alebo aj neexistujúce, aby ste to nepreniesli potom do toho rozhodnutia. Nedáva táto možnosť alebo táto skutočnosť alebo tento fakt, že ten sudca nevie, ako ma zdrojovať, nikto ho to neučí. Je mu takú tú svojvolu, že naozaj si môže aj to svoje vnútorné presvedčenie, napríklad, keď to zoberieme k prípadu, že je to kresťan a má averziu voči moslimom, tak svoju tú averziu aj takýmto spôsobom preniesť do svojho rozhodnutia? Nedáva mu to také širokú bránu svoj vole? To si nemyslím, že by to takto bolo. Myslím si skôr to, že vy keď máte nejakú otázku, ktorú neviete hneď vyriešiť, lebo ste sa s tým napríklad nikdy nestretli, netýka sa to vyslovene práva a musíte ísť do nejakého zdroja, tak možno je to skôr tá otázka, že vyhľadám si to na tom internete a čo mi prvé, druhé vyskočí, tak to použijem. Nie v zlom umyslenie, svojvoľne, ale proste
mi to vyrieši tú vec, ktorú mám, lebo tam je už nejaký náhľad, nejaký názor a tak ďalej, že možno a pri tých väzbách napríklad, kde máte obmedzený ten čas a musíte nejako aj s tým rozhodnutím napísať ho do nejakých dní, tak myslím možno, že je to také uľahčenie skôr, že dáte si niečo do Google a prvé, čo vám vyhodí, zoberiete ten názor a použijete ho v nejakej tej argumentácii, ale ja neverím tomu, že by v tom bol nejaký zlý úmysel, že by proste nie. Že by si sudca takto nejakým spôsobom neverím tomu ja, že by to bolo takto. Zjednodušil tú svoju prácu. Aj nie, nie, ako zjednodušuje sa to v tom, že sa nedávajú tie citácie a nevypisuje sa to tam a tie, aby to, hovorím, mám počul som aj niektorých kolegov, ktorí tvrdili, že to vlastne zneprehľadňuje celý ten text, keď používate viacero rozhodnutí a furt tam dávate nejaké spisové značky a odkazy na literatúru a linky a neviem čo, že ten text sa stráca a že to nemá nejakú súdržnosť, ale na druhej strane podľa mňa ten argument relevantný je, že malo by byť vždy preskúmateľné a ak ja argumentujem niečím, čo nie je moje, tak by mal mať ten druhý tú možnosť to nejako preskúmať a mne sa stáva taká opačná situácia, že vlastne ja som autorom nejakých kníh, aj článkov a ja teda sám seba necitujem, nepíšem teda, že je odborná literatúra, lebo sa mi to zdá také trápne, ale stáva sa mi opačne, že vlastne argumentujú mojimi knihami alebo mojimi argumentami z nejakých článkov a ja teraz posudzujem v tom odvolacom konaní, že či správne argumentujú alebo nie a niekedy v podstate bojujem s vlastnou argumentáciou aj, takže to môže byť aj z toho pohľadu. Ak tí sudcovia nemajú vaši kolegovia vedomosti o tých konkrétnych danostiach, v podstate sa im asi ťažko aj dá vyčítať, že neuvádzajú zdroje alebo respektíve tie citácie, lebo ste povedali, že vás to nikto neučí. Za celý čas vašej súdnej praxe, praxe sudcu, nepoukázal nikto na to, že musíme používať aj odbornú literatúru, nielen na značky judikátov, rozhodnutí iných súdnych procesov, kde vznikol nejaký precedens, alebo respektive, ktorým sa vy môžete porovnať rozhodovanie v tejto veci na základe nejakej inej, tak nevznikal nikdy taká diskusia, že poďme to zmeniť a poďme sa vzdelávať aj v tomto prípade. Prečo to hovorím? Napríklad psychológovia majú americkú psychologickú asociáciu, ktorá vydáva pravidelne taký manuál, ktorý upresňuje vedeckú obec aj odbornú obec, ako pracovať s textom, ako zdrojovať konkrétny zdroj. Čiže úryvok z knihy, plagát napríklad, alebo článok z internetu nejakej vedeckej práce. A úplne dopodrobne napríklad aj video z YouTube. Mm-hmm. Hej? Alebo nejaký záznam z konferencie. Všetko sa musí veľmi precízne podľa tejto asociácie zdrojovať a majú na to ten manuál. Na Slovensku, ako som to pochopil, manuál sudcovia žiadny nemajú, lebo zatiaľ o tom asi nebola ani diskusia, tak? Ako tá diskusia občas tomu je, máme aj justičnú akadémiu, ktorá vlastne robí celú, zastrešuje všetko to vzdelávanie sudcov, ale aj prokurátorov. Hovorím, Češi už o tom majú aj knihy, kde sa tomu špeciálne venujú, ako citovať judikatúru a z jakých zdrojov vychádzať. U nás je to taká paradoxná situácia, že keď vlastne popisujete skutkový stav, ak ste sa k nemu dostali, tak citujete aj tie dôkazy, hej, z výpovede svedka vyplýva to a z listinného dôkazu som vyvodil to a tak ďalej. To znamená, citujete tie zdroje a potom prídete na tú časť, kde je právna argumentácia a tam tie zdroje už len uvádzate ich obsah, ale neuvádzate, že odkiaľ ich máte. Takže je to akože, v tomto je to zaujímavé, že na jednej strane je zaužívaná prax to citovať a pri skutkovom stave a pri právnej argumentácii nie. My sme sa už viackrát o tom bavili, ja sám chodím prednášať aj pre justičnú akadémiu, ale zatiaľ stále, poviem to tak laicky, vyhrávajú tie témy, ktoré sa týkajú samotného rozhodovania. Áno, že ja chodím prednášať ekonomickú trestnú činnosť, daňovú a tak ďalej, že ako viesť to dokazovanie, tie zákonnosť dôkazov, ako pochopiť to premostenie napríklad trestného a daňového práva, obchodného, aby tie rozhodnutia mali nejakú hlavu a petu. A toto sa dáva, aj keď tá presvedčivosť rozhodnutia by mala byť dôležitá, je to taká na druhej kolaji alebo taká téma menej žiadaná medzi tými sudcami. Ale mne sa zdá, že ja tie zdroje internetové menej, ale pokiaľ ide o tú judikatúru alebo odbornú literatúru, že to stále ide k lepšiemu. Že stále viac a viac tí sudcovia sa odvolávajú európsku, alebo ja neviem, ja niekedy citujem nemecké súdy, keď sú podobné tie prípady. Takže sa mi zdá, že už to,
v tomto smere je toho stále viac a viac, tých odkazov. No a ten internet sa používa menej často, tak možno aj preto s tým internetom nie sú také skúsenosti, že dáte priamo link nejaký, vysvieti sa vám to v tom rozhodnutí. Ale je to na úvahu a môžem to predostrieť na justičnej akadémii. Že či to teda... Áno, pýtam sa skôr, že či aj napríklad sa nevyvarovať nejakému nebezpečnému konaniu v zmysle práve k tomu obvinenému alebo tomu súdenému, lebo takýmto spôsobom sa môže aj ten sám sudca môže napríklad zle pochopiť tie texty, ktoré idú v tých napríklad internetových zdrojoch, lebo nemusia byť presné, nemusia byť naozaj verifikovateľné. Naozaj môže, napríklad keď sa povie Wikipedia, dáte nejakému študentovi a ten vám dá nejakú prácu a povie, že zdroj Wikipedia, tak profesor alebo pedagóg mu to hneď zahodí zo stola a povie, že to prerobiť, tak to zdroje sú nie sú relevantné, verifikovateľné. Áno. Takže či aj takému nebezpečenstvu, aby sa tí sudcovia nevyhýbali, lebo potom môže dôjsť k tomu, že napríklad na odvolacom súde, ak táto argumentácia aj takéhoto typu je nesprávna, tak ako ste povedali, ten najvyšší súd ju nemusí preskúmovať. Ak skúma teda, dajme tomu, tú dôkaznú situáciu a rozhodnutie podľa toho zákona, ktorý... No, ako hovorím, ten internet je u nás posledná možnosť, áno? To znamená, keď riešite nejaké otázky právne alebo akékoľvek, idete do odbornej literatúry, judikatúry, súdy a tak ďalej. A až keď máte absolútne neriešenú tú situáciu, napríklad, že neviete vyvodiť to riešenie z komentárov, judikátu a tak ďalej, idete na ten internet, teraz nemyslím oficiálne stránky napríklad najvyššieho súdu, kde vychádzate z rozhodnutí bežne, idete na ten internet a hľadáte tie informácie. Áno, a tam je tá otázka, že keď už tú informáciu nájdete, že či máte skúmať aj ten zdroj, že či je naozaj relevantný, alebo je to nejaký tam nejaký nenávistný napríklad voči nejakej komunite a mohol niečo zle vyložiť alebo nejako inak. Tam už je to ošemetné, ale keď už sa rozhodnete to použiť, mali by sa to zazdrojovať, aby aj toto mohol niekto napadnúť, že áno, ten obsah ste síce použili správne, jak je v tom zdroji, ale ten zdroj bol sám zlý a vy napadnete v tej argumentácii vlastne ten zdroj. No. Tak aj to by mala byť tá možnosť. Ale hovorím, niekedy ste v časovej tesni, naozaj napríklad pri tých väzobných rozhodnutiach, alebo plynie vám lehota na napísanie rozhodnutia a vy nemôžete stále do nekonečna overovať tie zdroje, ktoré máte. Preto je ten internet ako na poslednom mieste, hej, že ten sudca by mal vychádzať. Keď potrebujete riešiť, tak áno. Keď potrebujete napríklad náboženskú nejakú vec, Korán, alebo neviem, alebo môžete si zobrať aj konzultanta napríklad na riešenie. Práve to som chcel povedať, že moc by som s týmto ako išiel do takej konfrontácie preto, lebo síce máte tam niekoľko hodinové lehotu, aby ste rozhodli o tom návrhu prokurátora, o tom väzobnom návrhu, ale predsa len máte taktiež možnosť mať odborného konzultanta, ktorý by vám to do 48 hodín napríklad vedel dať nejaké krátke vyjadrenie k tomu konkrétnej vašej otázke, či napríklad šaria striktne prikazuje niečo tej manželke. Viem sa predstaviť v klasickom konaní, že máte hlavné pojednávania tam, že si priberiete toho konzultanta a on vám k tomu spraví nejaké vyjadrenie alebo niečo, nejaký výklad. Ale neviem si to predstaviť, keď máte lehotu väzby a máte víkend a tak ďalej, že by ste obvolávali, riešite aj iné tie otázky ohľadne tej väzby, iné argumenty a že by ste teraz zháňali nejakého v nedeľu, nejakého odborníka. To pri tej väzby si to neviem predstaviť, ale pri klasickom áno. Tam ten konzultant je použiteľný, hovorím aj v tých ekonomických sférach, daňových, auditor a tak ďalej, tak vy si môžete aj v tej náboženskej. No. Na kraji v Bratislave ste mali, predpokladám, nie je to už tak v takom rozsahu, ako to bolo pred pár rokmi ešte, niekoľko súdnych konaní, kde boli súdení cudzinci z Ázie, ktorí boli zachytení, ako pestovali marihuanu napríklad, no a tí dôvodili nejakými svojimi obhajobnými stratégiami alebo nejakými takýmito taktikami. Stretávate sa pri tom, že častokrát ako sudca musíte rozhodovať a vyhodnocovať aj tú obhajobu alebo to bránenie sa toho konkrétneho obžalovaného takými znalosťami, ktoré fakt nepoznáte, nemáte napríklad nejaké historické, ktoré musíte si načítať, alebo napríklad náboženské, ako v tomto prípade, čo sa bavíme?
Vieš, pokiaľ ide o tých cudzincov, napríklad z Ázie, tak to bola najmä, to boli najmä drogové trestné činy. Áno, prenajali si dom a indorové nejaké pestovanie a neviem čoho, tak oni v podstate sa nebránili nejakými zvykmi z Ázie alebo niečoho. Oni sa väčšinou vždy bránili tým, že len polieval tie kvety a nemá s tým nič spoločné. Takže tam ste ako riešili skôr tieto otázky, ale spomínam si, niekedy sú tie historické veci sú relevantné, keď máte také staré obnovy konania. Áno, my sme, to bolo napríklad na krajskom súde pán Baťa, už jeho dedičia vlastne, keď žiadali obnoviť proces, že bol nespravodlivo po vojne odsúdený ako kolaborant a tak ďalej, tak vy ste vlastne museli ísť, vy ste museli ísť do tej histórie a zisťovať ten národný súd, ktorý vtedy existoval a potom zanikol a on, že teda, či je možná obnova, nie je možná obnova. Takže bola obnova konania aj čo bol poslanec Esterházy za slovenského štátu, tam tiež muselo sa chodiť do minulosti, takže s tou históriou skôr áno. S tým náboženstvom je to pomenej, že by nejaký tam s tým problém bol, ale spomínam si raz, že bolo nejaké týranie, kde teda bol tiež nejaký, to bol moslim, sa mi zdá, tiež slovenská manželka a mali tam byť nejaké nezhody a on sa bránil aj tým, že to v podstate nie je nejaké týranie, ale je to klasicky nejaký... Áno, a ja som takisto robil, možno, že už to je aj 10 rokov dozadu, kde práve prišlo rozhodnutie o tom, ako podala jedna Slovenka trestné oznámenie na svojho manžela, taktiež to bol moslim a vyšetrovateľ je do rozhodnutia, že zamieta to jej to jej trestné oznámenie, dôvodil tým, že keďže si zobrala takéhoto veriaceho manžela a podriaduje sa islamskému právu šari, tak je nútená strpieť. Takéto niečo na Slovensku sa nedôvodí náboženskými zákonmi, ale zákonmi platnými Slovenskej republike. Takže dochádza ano. K takýmto disproporciám, ale píšu to. Píšu to do takýchto rozhodnutí. Čo s tým sa dá urobiť, teda, ak aj vy priznávate, alebo teda pripúšťate, že je tam nejaká čierna diera, alebo respektíve nejaký deficit toho, aby sudcovia mohli mať také vzdelanie, aby vedeli, alebo naučení, ako zdrojovať, odkiaľ čerpať tie zdroje, aby to boli relevantné zdroje, verifikovateľné zdroje a aby ste ich aj vy vedeli akceptovať navzájom ako kolegovia. Ja myslím, že vy ste to naznačili, že jediná možnosť je zapojiť do toho vzdelávania aj túto tému. Vzdelávania sudcov a myslím, že by sa to hodilo aj advokátom a prokurátorom, kde by sa teda aj zo zahraničia zozbierali tie ich vedomosti o tom, že v podstate ako by mali vyzerať tie citácie, ako by sa mal používať ten internet a akým aj na konkrétnych prípadoch možno z praxe, ktoré sme tu mali, aby bolo jasné pre toho sudcu, že ako by to rozhodnutie malo vyzerať, aby bolo preskúmateľné. Takže asi len to vzdelávanie. No, hovorím, zatiaľ my čerpáme väčšinou, ak teda čerpáme, tak zo zahraničnej literatúry, kde sa tomu venujú. Tiež tam nie sú jednotní, napríklad pri tom internete, že čo všetko by mal pri extrémistických trestných činoch, napríklad je to zaujímavá téma, kde máte nejaký symbol. Tam sú síce znalecké posudky neskôr potom, ale na začiatku vy nemusíte mať nejaký ten znalecký posudok a hľadáte to niekde, že či to niečo naozaj bolo alebo mohlo mať s extrémizmom a uvediete nejaký ten zdroj z toho internetu, tak áno, môže byť aj nesprávny a tak ďalej. To znamená, na takýchto konkrétnych nejakých kauzistikách aj túto s tou šáriou a tak ďalej by mohli si len predstaviť byť nejaké prednášky alebo nejaký manuál vytvorený pre sudcov, ako by teda malo vyzerať citovanie tých zdrojov a čo všetko by mali byť zdrojov. A môže takáto nesprávna citácia alebo respektíve takéto dôvodenie nesprávne, pripustíme teda, bavíme sa fiktívne, nehovoríme konkrétne, ale pripustíme, že sudca to nepochopí, napríklad symboliku, vyznie alebo vyloží si ju nesprávne, ale môže to zakladať napríklad preventívnu väzbu. Tak? Môže byť. Môže to byť. Môže byť podľa mňa, že vlastne naďabí nemá kde, tak ide na ten internet a tam naďabí na nejaký zdroj, kde povie ten, kde vychádza ten zdroj z toho, že toto je spojené s neviem s čím. On to preberie celé, lebo napríklad je väzba a nemá tu možnosť znalcov a odborníkov a tak ďalej a potom v tom konaní sa ukáže, že je to nesprávne. Môže byť aj to. Samozrejme, už by mal, už predtým je ten prokurátor tam, takže ten už by mal z niečoho vychádzať, že napríklad je to extrémistická symbolika, je relevantná, ale môže sa stať, že aj vychádza aj on zle.
A presne to je, a to je ten problém, že prokurátor navrhuje väzbu, lebo vyšetrovateľ mu predložil takú dôkazovú situáciu a chcú tú väzbu a sú to sa s tým stotožní, lebo si to na internete napríklad načíta a zle to vyhodnotí, alebo ten článok na internete bol nesprávny, neuvedie tú citáciu, vy to na tom odvolacom súde neviete nejakým spôsobom porovnať, čiže je nepreskúmateľné. A to je ten dopad na toho obvineného alebo toho podozrivého, obvineného, báme sa, keď sa väzbe, že toto tam môže byť. A preto stále idem k tomu, a tá otázka ide zase k vám, lebo vy ste aj bývalý prokurátor. Áno. Majú prokurátori, keď nie sudcovia, nejaké vzdelávanie, povinné vzdelávanie, aby vedeli zdrojovať, aby vedeli pracovať so zdrojmi, ktoré sú overiteľné, čiže verifikovateľné, porovnateľné, vyhľadateľné, keď to už napíšu do tých svojich papierov, kam dávajú tie červené okrúhle pečiatky? Nie. Ani vyšetrovateľi, ani prokurátori, nikto s týmto nepracuje. Vy máte naozaj zamerané tie prednášky alebo tie školenia na tú trestnú činnosť alebo na spôsob dokazovania a tak ďalej, ale ako fungovať, ako argumentovať, právna argumentácia nie je, ani na prokuratúre nebola a čo viem, tak nie je ani teraz, lebo vlastne prokurátorov zastrešuje tiež Justičná akadémia a vyšetrovateľa taktiež nie. To znamená, ale sa to teda javí ako dosť veľká téma, lebo zasa končíme pri tom obvinenom, ktorý v podstate má svoju nejakú argumentáciu, že takto som nekonal, toto nie a popiera všetky tie trestné skutky, ktoré sú mu kladené za vinu. A môže to byť z následok takéto konanie zo strany vyšetrovacích orgánov alebo OČTK, že sa mu siahne na tú slobodu a ide do toho výkonu väzby. A tam, akým spôsobom sa potom on môže brániť proti takéto nevedomosti alebo zlému výkladu? No on môže dať tú sťažnosť proti tomu rozhodnutiu, kde môže namietať to, že sudca nezazdrojoval ten svoj názor, ak odvoláva sa na internet, ale neuviedol aký zdroj, alebo ak uviedol zdroj, môže napádať ten zdroj, že je nesprávny, môže uvádzať svoje argumenty, ktoré sa týkajú jeho názoru napríklad na tú problematiku a potom je na tom nadriadenom súde. Áno? A čiže potom, na tom sťažnosťom? Na tom sťažnosťom a potom, keď je napríklad ďalšie konanie, tak tam už väčšinou v takýchto veciach napríklad aj, čo sme sa bavili o tých historických veciach, aj tých extrémistických, neviem čo, tak tam už väčšinou je to znalecké dokazovanie prebieha, tam si niekedy aj obhajoba zabezpečí vlastný alebo nejaké odborné posudky, prokuratúra a tak ďalej. Ale keď ste v tom časovom strese, tá väzba je taká špecifická, tak tam sa to kľudne môže stať, že vlastne dôvodom tej väzby bude zdroj internet, ktorý môže byť nesprávny. No. A takisto sa k tomu môže na konci dňa prikloniť aj najvyšší súd a tú väzbu prvého stupňa, napríklad, ktorá bola, že teda dávam do väzby obvineného, potvrdí. Môže. A čo sa s tým dá urobiť? Potom už ide dokazovanie a vy ako keby ako keby v podstate dokazujete, že to je nesprávny ten výklad. A to pri tých extrémistických trestných činoch. Teraz už to má špecializovaný trestný súd, ale v minulosti to sme mávali aj my. Tam to bolo často na tom, že mali ste nejaké haky-baky a že či to je teda extrémistický a či je to Waffen-SS alebo nie je, alebo neviem čo. A v podstate celé to konanie bolo o tom, že sa sporili všetci, že či to má nejakú historickú nejaké súvislosti alebo nemá. A to isté môže byť aj ten výklad čária, že vlastne vy môžete byť v spore, aj obhajoba, prokuratúra môžu mať iné odborné vyjadrenie napríklad, alebo nejaké posúdenie tej otázky od iných ľudí a potom je to na tom sudcovi. No ale hovorím, niekedy ten sudca, ak už nič, mal by aspoň zazdrojovať alebo uviesť teda ten zdroj, skade vychádzal, prečo to takto vyriešil alebo z čoho považuje, že je ten zdroj nejaký relevantný, aby tá druhá strana mohla oponovať. Už ste to aj spomenul, ale predsa len musím sa pri tom prizastaviť. Povedali ste, že teda prokurátori nemajú vzdelávanie k tomu, ako zdrojovať, ako používať zdroje, ktoré používajú pri práci sudcovia, nie, ale spomenul ste aj advokátov. A z toho mi vychádza tá otázka, ak to nedokážu ani advokáti, lebo nie sú, pokiaľ nerobia nejakú pedagogickú nejakú činnosť, kde k tomu prídu, lebo pracujú s tým odborným článkom a publikujú a tam už k tomu, aby sa aj predošlo tomu plagiatorstvu, vlastne o tom to celé v podstate aj je, alebo dosť významne, tak ako advokát môže poučiť klienta, že napríklad, aha, tu je problém, lebo pozri sa, tu na nám zdrojuje sudca internet a dôvodí a vysvetľuje nám napríklad nejaké pravošariu, alebo napríklad nejaké historické udalosti z minulosti, ktorým nemusí rozumieť, lebo nie je
ani nemá, dajme tomu, vzdelanie, dajme tomu historika, je to právnik, alebo tam dáva nejakú extremistickú symboliku, posudzuje a je to nesprávne. Takže aj ten človek, ktorý je vydaný tomu trestnému konaniu a čeli tým obvineniam, tak v podstate ani zo strany advokáta nemusí dostať napríklad takéto upozornenie aj s tou obhajobou alebo žiadať takú nápravu o tých ďalších súdnych konaniach. Čo nemusí. Na úvod nie, ale chodím prednášať advokátom a tí často hovoria, že vlastne oni, ak je nejaký takýto problém, že sa hľadá to riešenie napríklad na tom internete, tak oni často ako napríklad obvolávajú kolegov alebo neviem čo. Napríklad niekto sa viac venuje tej extremistickej kriminalite, niekto menej, tak oni si volajú alebo majú napríklad pri ekonomickej trestnej čine tiež nerozumie každý daňovým konkurzným venciám a tak ďalej, ale pozná zase nejakých, ktorí sa tomu venujú a že takto oni teda fungujú, aby tú prvotnú informáciu mohli dať nejakú relevantnú. Alebo keď je nejaký zdroj aj citovaný, idú, pozrú si ten zdroj a sami si teda skúsia vyhľadať, že aké sú tie iné zdroje, či tam sa to nebije názorovo s tým zdrojom, ktorý citoval ten sudca, ale hľadajú taký ten prienik, aby mohli tomu klientovi poskytnúť. A niekedy ten klient je sám zbehlý, ten obvinený napríklad pozná tú šáriu, žije v tom a tak ďalej. A upriamuje pozornosť. Áno, a povie advokátovi, že by mohol sa pozrieť tam, na také a na také stránky. Hovorím, potom je problém napríklad aj internet, ale anglické stránky napríklad, alebo francúzske, alebo niekto vám dá link, pošle vám ten obhajca link a nepreloží to, áno? Malo by sa konať v slovenskom jazyku a tak ďalej. A teraz potom je zase ten problém, že máte 48 hodín a idete do toho, že vlastne tam je nejaký iný zdroj, ale v cudzom jazyku a tak ďalej. To znamená, že tam je aj ten problém, akým spôsobom v podstate zdrojovať, keď je zahraničná literatúra, ktorá tu nie je preložená a tak ďalej. No ale advokáti pracujú takto, že skúšajú ten prienik. Ak nemajú tie informácie, tak si ich skúšajú získavať, čo viem. Čo sa týka vzdelávania sudcov, už sme si povedali, že k tomuto teda žiadne, ale napríklad lekári, doktori majú povinné kreditové vzdelávanie počas roka, musia sa vzdelávať v tom svojom odbore. Sudcovia takéto niečo majú? Prokurátori takéto niečo majú? No, my máme v zákone len prokurátori a sudcovia, že máme celoživotne sa vzdelávať. Že teda vy máte sledovať tú rozhodovaciu činnosť a odborné publikácie a kam to smeruje to právo, ktoré robíte. Ale nie sú také kreditové, že by ste sa museli povinne zúčastňovať nejakých školení. Justičná akadémia robí pre obchodné, trestné a tak ďalej, robí vzdelávanie cudzie jazyky a administratívne veci, dokonca aj také psychologické, že ako riešiť záťažové situácie a tak ďalej. Takže, a to všetko, aby ste zvládli. To áno, to znamená, to je za celý rok máte nachrlené tie prednášky a môžete sa poprihlasovať, kde chcete, ale nie je to povinné. To znamená, nemusíte sa. Veľa sudcov má strašne veľa roboty, málo kedy si urobí ten čas na to, aby išla na tú prednášku, ale zase majú priestor na čítanie. To znamená, niekedy sa mi zdá, že napríklad prednášam, tak potom ja sa snažím tú prednášku aspoň v nejakých bodoch dať aj do tej písomnej podoby, zverejniť, buď na webe u mňa, alebo to rozposlať, a aby vlastne tí sudcovia mali sa k tomu možnosť dostať, lebo naozaj vy, keď máte 700 vecí a každý deň vám napadne, alebo každý mesiac vám napadne 40 nových, tak by ste aj niekedy radi išli na jedno dvojdňové školenie, ale nejdete. No ale toto zdrojovanie som si nevšimol ešte nikdy, že by bolo medzi tými prednáškami. No. Alebo predmetom záujmu tej justičnej akadémie. Napriek tomu evidentne kontaminujú takéto závažné rozhodnutia práve aj takéto neoveriteľné alebo respektíve nerelevantné citácie. Ako to potom pôsobí na sudcu, keď je napríklad potom náprava, že si to sám všimne, napríklad vy napríklad robíte publikačnú činnosť, čiže odpichnem sa a znova poukážem na vás, tak vy už vidíte, lebo čítate tie odborné texty, rôzne texty, aj odbornú literatúru, aj vedeckú, tak tam už vidíte, že niečo, aha, takto som ešte nevidel, že sa niečo cituje, prečo tam je zátvorka, prečo tam je dátum, prečo tam sú napríklad nejaké odkazy. Potom ako to môžete sa vy tomu vyhnúť len, aby ste napríklad v tej súdnickej obce spravili niečo, aby ste sa tomuto kontaminovaniu alebo nesprávnemu argumentovaniu alebo dôvodeniu naozaj vyhli, okrem toho, že musí sa nájsť nejaký človek, ktorý na to poukáže a otvorí tú tému na vašej pôde?
Vy to môžete v rámci rozhodovacej činnosti napríklad to môžete len v konkrétnych prípadoch, že napríklad kvôli niečomu vraciate alebo zrušujete a vraciate tomu súdu prvého stupňa a upozorníte ho aj na to, že ak teda poukazuje na niečo, mal by to aj citovať, aby teda tá, alebo to píšete aj v tom rozhodnutí advokátovi. Že ak teda argumentuje niečím, mal by napísať, kde na to prišiel a zdrojovať nejako. To znamená, že vy to máte len v tej rozhodovacej činnosti v konkrétnej veci, alebo potom to môžete robiť všeobecne, že píšete o tom články, že sa budeme publikačne venovať tejto téme, alebo prednáškovo. Inak sa to nedá. Často, keď sa bavíte aj s niektorými kolegami, tak oni tvrdia, že vlastne to nie je v zákone. Áno, že nie, v zákone je, že sa mám vysporiadať s vašimi argumentami. Ja sa s nimi vysporiadam a nie je tam, že by to mala byť slohová práca, kde robíte poznámky pod čiarou, lebo naozaj niekedy to majú napríklad advokáti, niekedy zas idú do úplného extrému, že urobia veľké množstvo citácií a urobia taký jak výťah a pospájajú judikáty a literatúra, všade dávajú linky a neviem čo. A vy ste na 15. strane a ešte ste len linky videli. No. Takže niekedy to ide až do extrému a niektorí sudcovia hovoria, že tomuto sa snažia oni vyvarovať, že keď citujú rozhodnutia Európske ústavný súd, literatúra a tak ďalej, že keby všade to dali do tej zátvorky, tak proste vy by ste sa tam stratili v tom. No ale podľa mňa je to nevyhnutné, ak teda to nie je váš názor a vy sa odvolávate argumentačne na nejakú napríklad odbornú literatúru, na nejaký zdroj. Odvolávate sa preto, že chcete dať tomu váhu, že to nie je niečo, čo by ste si vymysleli, ale že to už je v nejakej, tak by ste to mali aj napísať, odkiaľ ste prišli. Zaujímavé, čo hovoríte, lebo na konci dňa je rozsudok. Na konci dňa je napríklad rozsudok v trestnom konaní, vina alebo nevina a vyhodnocovanie dôkazov aj na základe vášho uvaženia, alebo tých, ako to vy nazývate, keď máte tú vašu tú právnu argumentáciu. Právnu argumentáciu. Mm. A potom ale aj to svoje cítenie a takto. Neviem teraz, či viete, čo mám na mysli, že nezaujá to na základe dôkazov a jak to vy pospájate a vyhodnotíte. Také, hej, to voľné hodnotenie dôkazov. Voľné, a to som chcel, ďakujem pekne. A nakoniec ten je tam ten rozsudok a k tomu sa musí akceptovať samotný obžalovaný. Takže ja dúfam, že aj k takejto téme sa dostanete na vašej odbornej pôde, že naozaj sudcov nebude obťažovať to, že budete musieť teda tie citácie tam uvádzať, aby sa dali verifikovať tie rozhodnutia alebo tie ich argumenty, lebo asi to je dôležité pre čistotu celého konania. Možno aj pre mňa taký popud, že keď už píšem teda články a venujem sa všeličomu možnému, že aj tomuto by som sa mohol venovať. Ako by možno to rozhodnutie malo vyzerať, alebo takú komparáciu spraviť s inými krajinami Európy, ako oni fungujú, lebo Česká republika napríklad tam veľmi radi používajú zdroje a citujú. Vždy, čo som si všimol, napríklad najvyšší súd Českej republiky, ten používa kadečo od rozhodnutí odbornej literatúry, internetové zdroje a aj vysvetľuje niekedy dokonca, prečo to použil a ešte aj dávate citácie. Takže možno je to aj pre mňa také, že venovať sa aj tejto téme. Dáva to aj potom tú vyššiu kvalitu tomu rozhodnutiu? Áno. Podľa mňa áno, ale hovorím zase, všetkého by malo byť, lebo niekedy naozaj to vyzerá tak, že ak nachrlíte tam kopec tých judikátov, tak to bude úplne že super to rozhodnutie, ale zase stratí sa tam napríklad to hodnotenie tých dôkazov a tak ďalej, lebo len to porovnávate s nejakým iným prípadom. Ale ak už áno, ak už citujete, tak už tak by mal ten zdroj tam byť jasne uvedený. To je samozrejme, to dáva tú kvalitu, lebo vy preto citujete, že chcete vlastne chcete poukázať na to, že už niekde niekto to povedal alebo podobne rozhodol, alebo že riešil tú otázku a dať punc takej väčšej odbornosti tomu, tak by ste to mali aj uviesť, áno, ten citát. Ďakujem pekne za vaše slova. Ďakujem pekne, že ste sa prišli porozprávať na túto, myslím si, že závažnú tému taktiež do podcastu 24 televízie JOJ a dúfam, že na budúce taktiež s zaujímavou témou primete pozvanie do tohto štúdia. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.